Milí priatelia, práve som bol na výročnej schôdzi vojakov vo výslužbe, ktorí sú združení v Zväze vojakov, klubu vojakov, ale aj v Zväze protifašistických bojovníkov. Každý rok sa stretnú, kde sa naplánujú akcie, to znamená nielen oslobodenie mesta, pripomienka druhej svetovej vojny, Slovenského národného povstania, ale aj Červené maky. A to je zásluha práve týchto ľudí, ktorí sa stretávajú, stále sú aktívni a pripomínajú udalosti, že vojna alebo obrana štátu je veľmi dôležitá, vojna nie je dobrá. Dnes má klub vojakov výročnú členskú schôdzu, kde si budeme voliť na 4 roky nové predstavenstvo. Vyhodnotíme si minulý rok, oceníme jubilantov. Spolupráca je výnimočná, by som povedal. Nadpraporčík Gadnárek František. Ja som bol jeden z tých iniciátorov tiež zakladanie klubu. Viedlo nás k tomu to, že sme chceli, aby vojaci ako takí mali právo jednať. Klub vojakov Kežmarok, v podstate v dnešnej dobe sú to väčšinou bývalí vojaci profesionáli, ktorí sa aktivovali a dali sme sa dokopy tak, aby sme si zachovali určité tie vojenské tradície a zároveň boli aj partneri pre mesto Kežmarok. Aktuálne členov je tých 55, ktorí sú tu. Takisto náš klub má partnerských kolegov v Bochni,